To treba natáčať. Natáčať ju. Skôr natáčaj, ako sa neviem. Už ju natáčam. Čo to máš, Darcy? Čo ti to dali? Tebe to je už dobre to oblecko. Už je dobre. Nenevkaj sa. Tom ti bude lepšie vonku, nebude ti zimka. No a keď si to obleč, tak by sme už mali ísť von. Jaj, kto to skáče? Kto to skáče? Pre pána Jana. Pre pána Jana. Poď sem, poď sem, poď sem, poď sem, nenevkaj sa. Nie, nechaj ju. Počkaj, natáčaš ešte? Nie. Ukáž sa. Ukáž sa. No, ešte ideš skackať? No, čo ty skacko? No to máš krásne, ty sa hnevkáš. Pre pána Jana. To sú skoky. To sú skoky. No, vidíš, ako si to chce dať dole. Dáme to už dole. Ešte urob zo pár fotiek, Nelka.